Čaute. Takže toto je asi prvé moje video, takto. Chcem vám ukázať tohto krásavca. Toho ste už videli, chalanom zo servisu sa to podarilo spojazniť. My budeme robiť estetické úpravy, dlhostavu, chalani vymývali brzdy, lanka, hadičky, všetko. Čiže malo by to teoreticky prejsť STK, ale bude sa to ešte leštiť. Lach chceme zachovať čo najviac pôvodný. Interiér ten je v stave skoro nový, takže estetické úpravy. Môžeme si to ešte raz nakopnúť. Motor ide jak za mláda. Takže videá budú ďalšie. Ešte mal by sa prísť na to zajtra pozrieť chalan. Ohľadom podvozku je to v dobrom stave, nie je to deravé, ale chcelo by to vypieskovať a buď by sme tam zachovali nejaký pôvodný nátier, nejako to pozrieť, alebo možno by som to dal od spodu aj Raptorom, len uvidíme, čo na to povie majiteľ. Takže sa uvidíme neskôr.